I do feel like people don't take me seriously as a businesswoman because of my age and my reputation. Keď sa Brooklyna Beckhama prednedávnom pýtali, ako si môže dovoliť McLaren za takmer 1,5 milióna dolárov, odpovedal, že vďaka svojej kariére kuchára. Zabudol sa však zmieniť, že odhad čistého majetku jeho matky, bývalej Spice Girls, a otca futbalovej megahviezdy, ktorú poznáte, aj keď ste ju pravdepodobne nikdy nevideli hrať, činí zhruba 450 miliónov dolárov. Brooklyn je to, čomu sa dnes hovorí dieťa nepotizmu. Toto moderné sexy slovo je nové pomenovanie pre staré dobré rodinkárstvo. Veď to poznáte šťastlivci, ktorí sa narodili so zlatou lyžičkou v puse a štandardnou súpravou pre bežných smrteľníkov nedosiahnutelných privilégií. Deti slavných osobností, čo sa vydali v stopách svojich rodičov a usilujú o obdiv v žiare reflektorov. To je vlastne pekný cieľ. Pravda je to ešte fakt, že narodiť sa do hollywoodskej šľachty so sebou nesie nielen oslnivý a luxusný životný štýl, ale aj finančnú stabilitu či ohromnú pavučinu sociálnych kontaktov. Nehovoriac o záchrannej sieti peňazí a vplyvu rodičov, ktorá vám dáva takmer neobmedzený počet pokusov a omylov. Samotný Brooklyn priznáva, že má za sebou pravdepodobne viac kariérnych štartov než ktokoľvek iný. Kým obyčajný človek musí starostlivo prehodnotiť, do akého vzdelania, tréningu či praxe investuje svoje peniaze, Brooklyn môže predchádzajúce neúspešné pracovné pokusy nazývať jednoducho koníčkami. Pre mnohých je príjemné predstaviť si, aké je to vyrastať v prostredí, kde sa nemusíte o nič báť. No iný fenomén tzv. Nepo babies považujú za dôkaz, že meritokracia v zábavnom priemysle vôbec nefunguje. Výkonnostné faktory teda neznamenajú nič v porovnaní s atraktívnym sociálnym pôvodom a zvučným hollywoodským menom. Internet v poslednom období hlasno kritizuje nepotizmus ako skracovanie príležitostí talentovaných hercov a filmárov, ktorí bohužiaľ nemajú k dispozícii konexie slávnych rodičov. Narazila som na niekoľko diskusí, ktoré súčasnému hollywoodskému nepotizmu prisudzujú vinu za fatálny úpadok generácie Z, ako aj dovtedy nepoškvrnenej populárnej kultúry. Filmy totiž už nie sú to, čo bývali, odkedy sa na plátne objavil syn Willa Smitha, Jaden. Užívateľov štve, že kým pre bežných rodičov rozvíjať talent svojej ratolesti znamená navštevovať hudobné krúžky, potežmo talentové súťaže, 10-ročná Blue Ivy, dcera Beyoncé a Jay-Z, vystupuje s mamčou na Oscaroch a poličku jej zdobí vlastná cena Grammy. Malá pravdepodobne ešte nerozumie, ako funguje bankomat, ale už teraz má kariérny triumf, o ktorom väčšina z nás môže len snívať. Človek by si povedal, že tu vlastne nie je čo riešiť. Jeden tábor vás obviní, že iba hanebne závidíte a druhý sucho konštatuje, že život je proste nespravodlivý. Trochu ma teda prekvapilo, že s mladou generáciou nepodetí rastie kolektívne pohrdanie nimi. Sú totiž údajnou tvárou nerovnosti a neférových skratiek úspechu. Je to naozaj tak? Zaujímavé, že diváci vám veľmi ľahko odpustia, že ste prišli k multimilionovému biznisu ako slepé kura k zrnu, pokiaľ máte naozaj talent. Pár nepo celebrít totiž od internetu dostalo zelenú a trebárs Dakota Johnson, Elizabeth Olsen či Zoe Kravitz sa tešia uznaniu fanúšikov. Tak som sa zamyslela. Možno to neviete, ale práve to v Nerdfixe robíme pomerne často. Vďaka tejto náročnej kognitívnej činnosti sa náš kanál pravidelne plní zaujímavým popkultúrnym obsahom a preto ho nezabudnite podporiť odberom. Vrodené výhody nutne neznamenajú eliminovanie tvrdej práce či dokonca nutnosti čeliť rôznym prekážkam. Dnešné nepopotomstvo je súčasťou stáročia trvajúcej tradície úspešných umelcov, ktorí posúvajú vlastné deti do predných radov, aby elaborovali svoje hollywoodske dynastie. Tento aspekt zábavného priemyslu siaha až k potulným divadlám 15. storočia, kedy divadelníci cestovali s manželkami a deťmi, ktoré napokon zapájali do predstavení. Aby sa Drew Barrymore mohla na začiatku milénia stať Charlieho anielom, musel jej prastriec Lionel spolu so súrodencami Johnom a Ethel Barrymoreovými položiť základy jednej z najstarších hollywoodských rodín. V roku 1931 získal Lionel Oscara a o 14 rokov neskôr si ho odniesla zasa Ethel. Vďaka ich prvotnému impulzu dnes môžeme povedať, že Barrymoreovci sa venujú herectvu už od 19. storočia. Drew Barrymore nebola ani prvá, ani posledná a vlastne mnoho osobností, ktoré považujeme za synonymum továrne na sny, začínali ako deti alebo príbuzní hollywoodskej smotánky. S
etablovanejších celebrít môžeme menovať napríklad Lauru Dern, Carrie Fisher, Jane a Petra Fondu, Angelico Houston, Sofiu Coppola, Jasona Schwarzmana, Gwyneth Paltrow, Melanie Griffith, Keiru Knightley, Kate Hudson, Jennifer Aniston, Emma Roberts či J.K. Gyllenhaala. Niektorí vám môžu uniknúť spod radaru, pretože sa svojho slávneho priezviska vzdali ako Angelina Jolie, pôvodne Voight, alebo Nicolas Cage, rodený Coppola. Mnoho osobností tak učinilo v snahe vytýčiť hrubú čiaru medzi svojou kariérou a prestížnym rodokmeňom. Nikto predsa nechce byť konštantne porovnávaný so svojím enormne úspešným detkom alebo tetou. Keď už je reč o dobrej štartovacej pozícii, napríklad matka Kirsten Stewart dohliadala na scenáre a otec zasa tvoril scenografie veľkých projektov vrátane cien akadémie. Chcem tým povedať, že zábavný priemysel je masívny a paradoxne hektický biznis. Preto nie je vôbec neobvyklé, že si jeho aktéri berú do zamestnania rodiny. Deti sa tak od útleho veku zoznamujú s prebiehajúcou prácou a ľuďmi, ktorí sa na nej podieľajú pred i za kamerou. Ak odhliadneme od tejto prastarej hereckej konvencie držať si famíliu v odbore, mnoho vplyvných ľudí popkultúry pochádza zo sociálne a ekonomicky zvýhodnených rodín. Je pravda, že príbuzní vás môžu dostať do tých správnych dverí, ale získať uznanie musíte sami. Každopádne tieto nepo osobnosti dozrievali v prostredí, ktoré im dovoľovalo voľne realizovať svoj potenciál od raného detstva. Pokiaľ sú vaši rodičia špičkou v odbore, do ktorého chcete preniknúť aj vy, pravdepodobne sa vám dostane neformálneho vzdelania, know-how, zázemia, ktoré sú pre obyčajnú majoritu nedostupné. Aktuálne sú Nepo Babies témou číslo 1 na TikToku a Twitteri, kde sa užívatelia zaujímajú o pôvod svojich slávnych obľúbencov ďaleko častejšie ako kedykoľvek predtým. Vzhľadom na už zmienené skutočnosti ma teda zaujalo, prečo teraz? V prvom rade som presvedčená, že samotná existencia sociálnych sietí svojimi mechanizmami a rozhraním podnecuje virálnosť tém, ktoré by inokedy tak horúce neboli. Druhá vec je však to, v akej sociálne mobilizovanej dobe žijeme. Internet je dnes platformou pre spoločensko-politickú diskusiu. Od hashtag MeToo cez Black Lives Matter až po vojnu na Ukrajine či klimatické zmeny a generačné nerovnosti. Nespravodlivosť, nerovnosť alebo rodinkárstvo patria k najvážnejším verejným problémom v každom odvetví, nielen v popkultúre. Pravda, že existujú od nepamäti, no v informačnej spoločnosti s jednoduchými možnosťami aktivizmu a mobilizácie sa zrazu túžba po transparentnosti nezdá až tak nereálna. Vďaka húževnatosti generácie Z a viralite obsahu málo čo ostáva bez povšimnutia. A preto internet neváha pripomenúť ľuďom ako Brooklyn Beckham realitu pracujúcej triedy. Na druhej strane sa Brooklynove privilégia príliš nelíšia od tých, ktorým sa teší držiteľka Oscara Sofia Coppola. Tá je často označovaná ako jedinečný režisérsky talent, ale dozaista jej neublížilo, že mohla pozorovať pri práci svojho otca, legendárneho Francisa Coppolu. Tu sa internetoví užívatelia so svojím šľachetným protestom dostávajú trochu do slepej uličky. Zdá sa, že socioekonomické nerovnosti, ktoré existujú dlhšie ako sám Hollywood, vlastne nie sú tým skutočným problémom. Kim Kardashian tvrdí, že svoje obchodné impérium postavila výlučne na vlastnej tvrdej práci. A mladý Brooklyn verí, že jazdí na bezmála 1,5 miliónovom aute, pretože iba nasledoval svoju vášeň. I have the best advice for women in business. Get your f***ing ass up and work. It seems like nobody wants to work these days. Kameň úrazu je v tom, keď deti nepotizmu prepadnú ilúzii, že všetko, čo majú, si zaslúžili nezávisle na úspechu svojich rodičov. Pokiaľ neprejavia určitú mieru sebauvedomenia a povýšene hlásajú zavádzajúce pseudomotivačné keci o meritokracii, nemôžu čakať pochvalu. Tí, ktorí skrývajú svoje privilégia alebo sú slepí voči ich moci, nás odjak živa frustrovali. Mnoho životných príležitostí je o tom byť v správny čas na správnom mieste. Isté tvrdá práca, zodpovednosť, svedomitosť, vyhľadávanie vhodných okolností a správne nastavenie mysle vás môže dostať ďaleko. Ale tiež vôbec nemusí. Prečítať si inšpiratívny príbeh je prínosné, no pokiaľ sa zubami nechtami držíte manuálov na veľkolepú kariéru, možno podliehate klamu preživších. Až príliš sa sústredíte na osoby, ktoré prešli istým výberovým procesom a prehliadate tých, čo neúspeli. Chýba vám komplexný obraz a to vás potenciálne vedie k nesprávnym záverom. Ľudia to neradi počúvajú, ale veľkú rolu v našich životoch hrá náhoda. Je tak dosť dobre možné, že frustrácia rastie z pocitu, že nepotisti sa na to správne miesto už narodili.
A preto je ich cesta dláždená tými správnymi ľuďmi a udalosťami. A to obzvlášť vtedy, keď si oni samotní odmietajú priznať, že ich triumf je do istej miery dielom šťastiny. Napriek tomu musíme uznať, že čelia veľmi tvrdému dohľadu verejnosti. A aj keď mnohokrát potvrdia svoju pozíciu schopnosťami, stále sú zlomyselne označovaní len za produkt nepotizmu. Systém, v ktorom žijeme, by mal byť meritokratický a zadeľovať šťastie podľa zásluh. V takomto systéme by boli nepotisti pľuvancom do tváre, pretože reprezentujú, ako sa po celé generácie udržujú pri moci bohatí a privilegovaní. Budem teraz trochu pesimistka, keď poviem, že veriť v čisto meritokratický systém je skutočne naivné. Osobne si myslím, že súčasná kritika nepocelebrit je do istej miery ovplyvnená fantastickou ilúziou, že ktokoľvek môže robiť čokoľvek, ak pracuje dosť tvrdo. O túto retoriku na sociálnych sieťach zakopávam v jednom kuse, pričom sa nikde nezmieňuje spomínaný faktor náhody alebo sociálne fenomény, ako napríklad dedičná chudoba. Môžete dosiahnuť svoje ciele, ak na sebe naozaj makáte? Samozrejme. Ale majte na pamäti, že to nie je jednoduchá rovnica, snaha rovná sa úspech. A pokiaľ ide o nepocelebrity, možno je len fajn, že sa o nich dnes viac hovorí. Minimálne pre ich vlastné dobro. Napíšte mi dolu do komentárov, čo si myslíte o nepotizme a meritokracii. Zaslúžia si deti nepocelebrit toľko pozornosti? Určite nezabudnite na like a odber, aby sme sa stretli u nejakého ďalšieho videa. Čau!